Revír. Tak, super. Revír. Revír. Dobre, daj mu. Tak, to bolo dobre. A poďme, poďme, poďme. Tak, a riadne. Nadvihni ho, nevytrhni mu to ešte, bo je on ešte slabý na to. A nadvihni ho do vzduchu, tak. Super, Igor. Super, výborne. Dobručke, daj na koliečka, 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 pohyb. Tak, dookola, pobehni si, okolo, s výhrou. No, tak, chýbaj za figurantom. Tak, tak, výborne. Výborne. Zase koliečko, on nesmie unikať s tým. Preto on to musí poznať. Dva koliečka za figurantom. A za figurantom. Poďme. A zase. Tak. Ešte jedno koliečko za figurantom. A ideme. Super. Tak. Výborne. No, veď práve. Toto budeš kúsať. Toto budeš kúsať. Aj mu na vodítku. Super. Pozri sa, aký zákus. Čo? Len pekne. Ty len stoj na mieste. On si vie, koľko má natiahnuť. Ty len stoj. Tak, no, ty len stoj, na brucho ruku, na brucho, tak. Lebo mu potom pomáhaš, on nevie, aký má spraviť ťah. Tak, vychvál ho, výborne. Stoj, Lenka, na mieste, ruku na brucho. Tak, o, bolo super, výborne. Vieš, ty si sám dal, Lenka, na ti rukou nepomáha. No. Tak, dobre, daj mu. A pustíš ho aj s vodítkom, hej? Môžeme. Môžeme, pust ho. Super, krásne. Super, podaj ju znova. Tak, vychvál ho, chvál ho. Tak, koliečka dookola s výhrou. Ešte jedno. Tak, ty sa musíš hýbať, nie pes krúžiť okolo teba. Dobre, vyvez ho. No jasne, ale nevadí. Vyvez ho tak. Kopni do toho. Môžeš. Super, kamaráde, pozri sa. To naozaj ty s ním budeš môcť to i porobiť. Naozaj. Super zviera. Odchod. A pohyb. Poďme Lenka s Ritkou.